Jo, takže čaute ľudia, je to pokračovanie Squid Game. Ideme pokračovať v hre. Povie pokračovať a potom to už s peniažkou dostaneme, takže potom to by sme už to mohli skúsiť ukončiť. Uvidíme. Tu! Nie. Nie, ja nebudem byť sa. Nechaj ma. Idem na hajzle, dovidenia. Nie, tam je dosť veľká bitka podľa mňa na hajzle. No ja poďme sem hore, tu ma nikto nenájde. Ja som nové je 125. No, ale nové takto by som dal učiteľke. Takto by som je nové naložil tej učiteľke. Jednu nemenovanú učiteľku, ktorú by som chcel povedať, v 6. základnej škole by dala poznámku za to, že som utekal na záchod. Mňa bolo strašne trebať. Celú hodinu som kvôli nej nebol šťať. Dve prestávky som kvôli nej nebol na hajzli. A nemenovaná učiteľka je, je to jedna babá môjho spolužiaka. Nebudeme menovať, ešte mi dá za to ďalšiu poznámku, ale fakt díky, no. OK, takže to bola taká špeciálna hra a ideme teraz na normálnu hru. Snáď nebude ďalšie hlasovanie, lebo to je jedna tuto, dvoje hráči, to je čo? To je nič. Ináč, tuto ma môžete vidno, ja tu behám. Á, hlasovanie. OK, tak poďme pokračovať ešte a potom to už dáme fakt, že neviem, čo by to mala byť za hra. Ak si dobre pamätám, tak by to mala byť buď bingo, alebo to preskakovanie lanom. Čo tie dve babiky? Ešte to bola úplne najobľúbenejšia hra. Pretože tie bábiky a musíte preskakovať to švihadlo. No ja by som si to fakt chcel skúsiť zahrať v realite. No podľa mňa to bude tá hra. Neviem ako sa volá tá hra. Aha, Jump Rope sa volá. Však áno, fakt. Jump Rope. Dobre, takže je toto. To bola najobľúbenejšia hra na Squid Game. Niekedy zároveň najspôsobnejšia, ale nevadí. Takže nesmieme to hlavne posrať, ale je to skvelé. Dúfam, že nás tam nepustia hneď na začiatok, lebo hráč 357 bol eliminovaný, to by nebolo dobre. Dobre, takže ideme na to. Počkaj, teraz! Samo toto bola animačka. Nebo chod prvý, ja to nechcem preskakovať. Nájdem si správny moment. Dobre, správny moment bol nájdený. Kľudne ma prebehnite, ja budem strašne pomalý v tomto. Badaj! To bolo rýchle. Neviem, čo by som povedal. Ukajme na ostatných. Dobre. To by bol taký koniec. Uvidíme. Čaute.